Príjemný dobrý deň prajem, vítam vás pri dnešnej časti podnikateľského podcastu. Dnes sa budeme rozprávať s Martinom Drahošom, ktorý je zakladateľ projektu Be World, čo je vlastne networkingová spoločnosť. Vítam ťa. Dobrý deň prajem všetkým. Tak povedz nám teda za začiatku, že čo táto firma alebo tento projekt, aký má význam, že čo zastupuje možno a niečo k tomu. Možno ak by sme zoširoka, tak by sme mohli povedať, že celospoločenský, ale je orientovaný predovšetkým na podnikateľov. Tak podnikatelia sú súčasť spoločnosti. Je orientovaný na to, aby sa rozvíjali. Keď by som možno spomenul slova z vízie tohto projektu, že v budúcnosti bude viac oceňovanie schopnosť niečo zdieľať, či už skúsenosti, vedomosti, zdroje a podobne, ako preukázanie toho, aký objem majetku máte, tak takýto spoločenský význam a dopad to má. Dobre, a v podstate tá myšlienka má, aký to má cieľ teda, že títo ľudia, ktorí sa tam teda spoja, ono to má nejakým spôsobom, keďže je to networkingová spoločnosť, tak má spájať nejakých ľudí teda. No a akým spôsobom ich spája? Táto myšlienka vyplýva najmä z nejakej tendencie, ktorá prebiehala v minulom storočí, ktorá silnila individualizmus a teda ľudia sa ako keby okliešťovali tých širokých vzťahov, ktorými disponovali. Pretože networking, možno, že ho tak nenazývali, to slovo sa prvýkrát ako net nachádzalo v nejakom 800 roku v záznamoch jedného anglického kráľa, kde sa to používalo na sieť a pavučinu, hej, ale postupne sa to transformovalo, niekedy sa to používalo predovšetkým na siete rybárske alebo iné typy sietí, hej. A potom až keď teda prišla elektronika v tomto minulom storočí, tak sa to začalo používať na IT prvky, ktoré súviseli so sieťovaním technológií. No a na tento spôsob brnkla prvýkrát psychológia na začiatku minulého storočia, kde sa tak označovali komunity. A dnes to prešlo do tejto formy. Cieľom toho je, aby sa tí ľudia spojili, aby si našli vzájomne dôveru, keď sa budú stretávať, budú mať schopnosť dôverovať si, budú sa rozprávať o rôznych témach. Takže toto je v skutočnosti cieľom toho networkingu. Že popri tom vyrastie obchod, že popri tom sa vám zvýšia vaše vedomosti a skúsenosti. To je fajn, to je plus. Určite. A vlastne akým prostredníctvom, teda okrem toho onlineového priestoru sa chodia títo usporiadavate akože vo vašej firme aj nejaké podujatia, aj nejaké spoločenské akcie a tak ďalej? To, že je teraz networking známy v online priestore, je možno len tlak tejto súčasnej doby, ktorá nám neumožňuje ten voľný pohyb v takom rozsahu. Ale prapôvodne, teda tie koncepty, ktoré už vyrastali povedzme niekde v 50. rokoch minulého storočia, najmä v Amerike a tam, kde tie podnikateľské prostredia boli živšie, tak boli fyzického charakteru. Aj my sme ich mali fyzického charakteru a stretávali sme sa v rôznych mestách, v jednotlivých kluboch, ktoré sme si nazývali podľa názvu mesta. A teraz sme prešli do toho online priestoru, aby sme teda pokračovali v tej myšlienke, ktorú sme započali. Jasné. Asi tam bol aj nejaký tlak zo strany tej korony a tak ďalej, že neboli dovolené, alebo teda stále ešte nie sú ani teraz dovolené nejaké väčšie akcie. A ako ste cítili vlastne vo firme nejaký ten prerod alebo do tohto vlastne online? Či už aj predtým bola tá onlineová úroveň nejaká vyššia vo firme a vlastne sa nič nezmenilo, alebo teraz je to museli ste nejako upgradeovať aj systém a tak ďalej, alebo ako to vlastne vnímate? Možno si zažartujem na začiatok, že korona ako taká nás veľmi netlačila, ale áno, tá situácia, ktorá nastala,
si vyžadovala nejaké riešenie. Dá sa povedať, že zo dňa na deň nebolo umožnené stretávať sa. Tak keď tá prvá informácia prebehla, že to bude 2 týždne, tak sme z toho nerobili nejakú ťažkú hlavu, neriešili sme tú situáciu. Ale potom, keď sa ukázalo, že 2 týždne nebudú 2 týždne a vlastne ten čas nie je odhadnutelný a nie je jasné, kedy, koľko to bude, tak sme sa rozhodli, že pôjdeme do toho online. Nikdy sme ho predtým neskúšali, tak sme si vybrali jeden z nástrojov, bolo ich viacero, vyskúšali sme si ho, nebol to problém. Jediné, čo je veľmi zásadne odlišné, je to, že ľudia, keď sa stretnú, tak majú komplexnosť vnímania, pohybu a rétoriky toho človeka a to sú súvisiac s tým aj jeho pach a podobne a to sú všetko veci, ktoré nám vytvárajú nejaké produkcie nejakých žliaz v tele a tie nám potom ujasňujú pocit k danému človeku, že ako na ňo máme reagovať. Toto sa v online nedeje. Všetko je potom v tom kontexte slovnom a vizuálnom. No a takisto, keď LinkedIn, tak si môžeme zažartovať. Často tam vidno reklamu na obleky pánov, ktorí sú ale v trenkách. Čiže takto by som pripodobnil potom tú reštrukturalizáciu toho osobného stretnutia na online, hej? Že len do pol pása sme. No jasno, ako určite asi sa všetci zhodneme, že ten osobný nejaký fyzický kontakt určite sa online tomu nemôže vyrovnať. Ale to vo veľa veciach je to aj praktické, že povedzme aj my dvaja, hej, že ja som doma, ty si pravdepodobne doma alebo v kancelárii, nemuseli sme teraz cestovať k sebe neviem koľko hodín a tak ďalej, čiže tá praktickosť je na takej dosť veľkej úrovni, len sa to stále ako keby nevyrovná. No. Možno by som to popísal, že ani nie tak ten prvý môj vstup znamenal, že vidím v tom negatíva. Je to tak ako aj pri tých fyzických. Áno, tam sú zase iné negatíva. Každá z tých aktivít alebo produkcií alebo fóriem má niečo pozitívne, niečo negatívne. Otázne je, že prečo práve toto alebo tamto je nám v tomto období alebo navždy dobré alebo nedobré. A čo teda máme robiť, aby nám z toho to najlepšie prichádzalo. A to sa vlastne spoločne učíme teraz. Aj na tých networkingoch, aj z tých reakcií. A teraz vlastne aj my si dvaja dávame tú spätnú väzbu. Tak ja si myslím, že taká kombinácia, že je asi najlepšia. Že to praktično aj z každého rožku trošku. Dobre, tak firmu si nám zhruba predstavil aký je jej účel. Ako si sa, prosím ťa, k takémuto niečo dostal? Že ako sa človek dostane k nápadu alebo myšlienke, že začne robiť takto spájať ľudí a tak ďalej? No, podnikám už dlhé roky a v rôznych firmách, ako som pôsobil, tak väčšinou to bolo na pozíciách, ktoré rozvíjali obchod, alebo teda obchod s marketingom. No a v predchádzajúcom pôsobení, pred založením tohto projektu, som pôsobil vo firme, kde som raz bol pozvaný na networkingové stretnutie. Vtedy som si ho pozrel, začal som ho navštevovať a zapáčilo sa mi, akým spôsobom môže človek budovať biznis prostredníctvom odporúčaní. A to odporúčanie je veľmi silný obchodný nástroj pri produktoch, kde je potrebný priamy predaj, a osobný marketing, ústny marketing. Tam je to veľmi, veľmi vhodné. Tak som potom postupne navštevoval asi 7 rôznych druhov, 7 rôznych projektov, zašiel som do Rakúska, do Maďarska, pozrel som si, ako to tam robia. A z toho všetkého som si utriedil, že aký spôsob by bol najvhodnejší na to budovanie biznisu, čo mi kde chýbalo, čo by som si pridal. Akým spôsobom by som chcel, aby to fungovalo. Následne som to potom spísal do konceptu a vybudoval na to firmu. A tie v podstate predošlé zamestnania to boli nejaké asi obchodné pozície, alebo?
Áno, tá posledná bola telekomunikácie, tam som bol obchodným riaditeľom. Úplne prvotina bola zase bezpečnostná služba, to bolo veľmi populárne po prevrate. Tam som takisto bol obchodným. Medzi tým som budoval zase firmu na počítače. S webhostingovou firmou som spolupracoval takisto. Takže rôzne takéto typy. Čiže bol si zároveň zamestnaný a budoval firmu? V niektorých firmách som bol vlastníkom, niekde spoluvlastníkom, niekde akcionárom, niekde som bol konateľom, niekde som bol obchodným riaditeľom, čiže vždy sa to v nejakej takej pozícii motalo, ktorá mala na zodpovednosti riešiť obchod a marketing, produkty. A čo je možno, že také najlepšie, že z tvojho pohľadu, že pre teba v podstate, že byť podnikateľom, alebo skôr byť niekde riaditeľom, zamestnancom, alebo že aká je taká tá najlepšia pozícia? Možno, že... Ak by to bolo pre mňa, tak určite podnikateľom. A ak by to bola všeobecná diskusia, tak každý človek musí poznať v sebe, do akej miery on potrebuje mať istotu a do akej miery je tvorivý. Tieto dva momenty, keď pozná v sebe, že dokáže znášať vysokú neistotu a má vysokú tvorivosť, tak pokojne nech sa rozhoduje pre podnikanie, ale pokiaľ potrebuje vysokú istotu a nízku tvorivosť, čiže má nejaké predpisy, v ktorých šlapajách ide, tak je pre ňo veľmi príjemné byť zamestnancom. Aj tam dokáže byť veľmi šikovný a tak ďalej, avšak to prostredie podnikateľské má iné potreby, iné požiadavky na jedinca. Áno, tak určite, že keď je niekto taký tvorivejší alebo taký sebestačnejší, tak sa asi v tom zamestnaní tak trochu trápi. Tak by sme to ale nechceli vidieť úplne čierno-bielo. V top managementoch firiem, podľa samozrejme tej veľkosti tej firmy, sú už pozície, ktoré vyžadujú trošku iný pomer, hej? Oni dávajú tú istotu, ale dávajú potom aj väčší priestor tej tvorivosti. Takže to tiež treba povedať, že nie je to čierno-biele. Hej, ako určite ja neviem, napríklad ja osobne si chcem vybudovať niečo vlastné kvôli tomu, že chcem, aby to bolo moje. Hej, že keby som sa aj dostal na nejakú pozíciu riaditeľa možno, tak by to bolo stále vo firme, ktorá nie je moja, hej? Že nemôžem si tam robiť úplne, že svoje rozhodnutia. Napríklad neviem, či by som vôbec prijal investora, lebo stále je to ako keby ďalší človek, ktorý mi do toho môže ako keby v úvodzovkách kecať. Čiže... Tak ak by sme nejaké pohľady na takúto vec chceli si vycibriť, môžeme sa pozerať na to, či to nie je kultúrne a spoločensky ako keby vytlačené alebo ťahané, že takýto spôsob. Mnoho Slovákov totiž to premýšľa rovnako. Ale pozrime sa na Turka. Tam ktokoľvek prispieva do toho biznisu plnou vážnosťou, ako keby to bolo jeho. Ale patrí to napríklad hlave rodu alebo niekomu, hej? A ten potom určí, že teda ak by si sa chcel oddeliť, tak podľa nejakých pravidel, či dostane alebo nedostane z toho ten podiel, hej? Alebo sa môžeme pozrieť na Japoncov, kde kolektívne myslenie, alebo teda patričnosť ku spoločnosti a kolektívu je ďaleko vyšší pocit ako individualita, a teda sú ochotní, a nepôsobím to nejakým spôsobom problematicky, aby sa podielovo delili vo veľkých podnikoch. Ale zase kultúra, možno zákony a všetko, celá tá spoločnosť si nedovolí to, aby s prepáčením, ako to povedať slušne, vy s nejakým konkrétnym akcionárom. Hej? Že neurobia sa tam spôsoby, že týchto 200 000 ľudí celé životy tu pracovalo, malo nejaký pomyselný zamestnanecký podiel a ide na dôchodok, tak mu patrí tá úcta a teda ho dostane. Neurobia tú zmenu, že aha, tak už má ísť 90% do dôchodku, no zmeníme pravidlá a fajn. Aha, no jasné. Hej, čiže spoločnosť, zákony, kultúra a všetko toto, takto ide, tá morálka je v tých ľuďoch, proste to neurobí, hej? Áno.
V diskusii s rakúskym podnikateľom, keď napríklad poviete, že možno, že či by tam nevznikla nejaká korupcia, tak vaša úroveň v ich očiach padne veľmi nízko. Prečo? Pretože vôbec prečo ste premýšľali o korupcii. Vy plávate v týchto vodách, nechceme s vami nič spoločné. Čiže to spoločenské prostredie. No, zrejme sa to na tom Slovensku posilnilo aj preto, že tu bolo hodne podnikov, ktoré boli neférové a teda ak niekto vošiel do spoločníctva, poznáme ten vtip, že najlepšie je nepárny počet v SROčke, traja je veľa, tak potom to má takéto následky. Ľudia chcú byť sami. Networking je presne opačného charakteru. Networking ich spája, pretože aj posledný môj post hovorí o tom, že či je hodnota jedinca bez spoločnosti, alebo spoločnosť bez jedinca, ktorý je ten vodca, napríklad. Alebo hej. Takže to je také zamyslenie, že jedinec, pokiaľ je aj výnimočný a úžasný, ale pokiaľ nemá túto spoločenstvo, niekto strieľa góly, ale keď nemá celú jedenáctku, tak by nastrieľal figu drevenú. Ako za spájanie s ľuďmi a za dobré vzťahy určite som. To o tom žiadne ako. Ale myslel som to skôr takým spôsobom, ono to nebolo ani priamo nejako mierené na ten networking alebo na niečo, ale v podstate ide o to, že keď už sú dvaja ľudia vo firme, hej, ktorí majú napríklad rovnaký podiel, tak a tým pádom rovnakú rozhodovaciu moc alebo právo, tak je nemysliteľné jednoducho, aby sa dvaja ľudia zhodli na jednej veci. Vždycky ten jeden, alebo na niekoľkých možno áno, ale určite nie na všetkých. Čiže skôr ako keby z toho hľadiska, nie že by som sa bál, že by ma niekto okradol, alebo že by som sa s nikým nechcel si pomôcť, alebo niečo na tento štýl. Skôr si to chcem spraviť celé po svojom. Čiže takto to bolo skôr myslené. Áno, v poriadku. Na to konto sa potom spoločnosť ako keby samo reguluje a hľadá si nejaké iné cesty a preto sú už rôzne komunitné podnikania, preto sa zosieťovávajú napríklad aj firmy, kde je množstvo, povedzme, študentov, ktorých zastrešuje jeden ako organizátor, ale každý parciálne robí nejakú časť, za ktorú je potom zodpovedný a platený na svoje triko, hej. Alebo potom sú tzv. Freelanceri, ktorí sa zapájajú do projektov a tak ďalej. No a toto vlastne vďaka tomu negatívnemu pôsobeniu si ľudia hľadajú inú cestu, kde vedia, že tu bude vyváženosť toho vzťahu, ale chceme byť spoločne. Čiže áno, prikladá to aj k tej tvojej myšlienke, že áno, dá sa a nemusí to byť v jednej firme. Áno, presne tak. Dobre, tak skús nám teraz povedať niečo o tom, že v čom vidíš výhody, a je to aj dobré, keďže si bol predtým aj zamestnaný a tak ďalej. Vždycky sa pýtam ľudí, aké sú výhody a nevýhody toho podnikania z ich pohľadu, že v podstate, lebo veľa ľudí o tom ako keby rozmýšľa, že to podnikanie je príliš veľký risk, ale tak už sme sa rozprávali o tom, že nie pre každého to je, ale nejakým spôsobom tak tú mienku celkovú a potom sú ľudia zase, ktorí si myslia, že mať peniaze je zlé možno, potom sú zase ľudia, ktorí chcú len tie peniaze z toho podnikania alebo si myslia, že budú mať milión voľného času, hej, spravím si voľno, kedy chcem a tak ďalej. Tak aj túto možno, že mienku sa snažím opraviť na takú správnu mieru a vlastne uviesť tých ľudí do toho obrazu, že skús nám teda povedať, že v čom vidíš tie výhody a nevýhody. Neviem, či poviem niečo, čo by uviedlo ľudí na správnu mieru, ale je tam množstvo rôznych pohľadov. Môžeme ten pohľad dať napríklad, že živnostník je vlastne premenený zamestnanec, len má plnú zodpovednosť. Hej? A zodpovednosť ako taká v tom podnikaní je kľúčová, ak začneme podnikať, pretože vlastne podnikáme na svoje meno, na svoje triko, áno, postupne SROčka to stiera a tak ďalej, akciovka. Ale vždy tam je zodpovednosť toho, ktorý to proste má ako keby na svoje meno, na svoju firmu, že je zodpovedný za to, čo s tým robí, ako to robí a teda aj na tie dôsledky.
No a potom druhý parameter sú tam tie kompetencie. Hej, lebo sú ľudia, ktorí neznesú, že nemajú kompetencie, alebo že ich majú obmedzované. A to je najmä u tých zamestnancov, kdežto u toho podnikania má plné kompetencie ten, ktorý podniká. Hej? Ale tak, ako som povedal, nesie za to zodpovednosť. No. To je také zamyslenie, že... Možno pre teba, že v čom vidíš z tvojho pohľadu tie výhody pre teba a tie nevýhody? Že čo bolo lepšie možno, keď si bol zamestnanec a horšie, a čo je lepšie alebo horšie teraz, keď podnikáš? Tak zásadný prvok je tam sloboda. Sloboda toho, že sa človek rozhodne, kedy, koľko, čo spraví. Pomaly sa stiera ten nános, ktorý nám tu zanechal nejaký režim, ktorý tu bol, že teda treba od 8. do 16. a treba tu byť. Tu byť. Tu byť znamenalo, že pracuješ. Ale to pravdou nebolo. Ten človek vie byť efektívny a vie šikovne spraviť prácu za nejaký iný čas, ako je 8 až 16. Ale ak by to tak robil, tak systém naučil toho človeka, že potom by dostal ďalšiu prácu. Čiže je to demotivačné byť zamestnancom. Ešte keď si podnikateľ, aspoň pre mňa toto znamená, a povieš si, že mne najlepšie myslí medzi 3. a 4. ráno, pretože vtedy, ja neviem, sa zobúdzam napríklad. Hej. Tak si tie myšlienky spíšem a sú geniálne a pracujem podľa nich. Ale niekto rád robí, povedzme, od 10. večer do 12. Toto zamestnanec nemôže robiť, nefunguje to dobre. Hej. Dneska trošku sa tak zvirtualizoval ten svet, tak trošku sa to posúva. Hej. Skôr sa robia projektové úlohy alebo nejaké tasky sa riešia a monitoruje sa odkedy dokedy to robil, ale to najmä v IT svete. Ale celkovo život tak nefunguje. Hej. Alebo keď treba, povedzme v reštaurácii, že viacej ľudí má obsluhovať, tak vybehne druhá časť rodiny a proste začne obsluhovať. Ale je to na 2 hodinky. Jasne. Ale to si môže dovoliť podnikateľ, hoci teda určite úrady by mi na toto odpovedali svojím spôsobom, lebo mal by byť zamestnanec, mal by mať hygienu a neviem čo všetko. Ale teda keď toto odmyslíme, tak je to nejakým spôsobom riešenie nejakých výkyvov v zdrojových potrebách tej firmy. Hej? Ale ako keď máš zamestnávať celý deň človeka na to, aby tam len po tie 2 hodinky popracoval, to by nešlo. Hej? Takže to podnikanie si vyžaduje aj tú kreativitu, tú tvorivosť a tá sloboda je veľmi, veľmi dobrá vec. Hej, Nie všetko sa tak dá organizovať. Áno, sú proste činnosti, ktoré sú nevyhnutné na to, že toto musia byť zamestnanci. Áno. No a tá sloboda ale pravdepodobne prichádza až potom. V podstate toto je to, čo som vral na začiatku, že hej, je tam síce nejaká sloboda, ale za začiatku to chvíľku trvá, že kým sa to rozbehne. A vtedy ten človek musí robiť o mnoho viac ako predtým v nejakom tom svojom zamestnaní, kde bol teda 8 hodín. Môže sa to dohnať aj do extrémov, kedy človek môže pracovať aj 16 hodín denne. A toto je práve to, že je veľmi veľa ľudí, ktorí si myslia, že začnem podnikať a to je to dôležité slovíčko, že začnem a teraz budem mať viacej času, ako keď chodím do práce, hej? Čo vlastne vôbec nie je pravda, lebo bude mať menej, minimálne tie prvé môže to byť roky, čiže tak 2, 3, 4 a niekedy aj 5. Je to možné. Dotkol si sa ale aj v tej minulej časti slova peniaze a čas trošku tiež premieňam ako premenu peňazí, tak tam by som chcel zareagovať, že podnikanie ako také vôbec bolo konštituované preto, aby sa vytváral nejaký zisk. Ale musia sa trošku zobrať také princípy, ktoré sú protichodné tomu, čo v školách učia, alebo teda sa stále všade deklaruje, aj teda minulý režim to hovoril, že sa stále dá viac, že všetko rastie. Hej? Každý rok budeme viacej produkovať, viacej vyrobíme,
budú väčšie zisky, ešte sa to aj plánuje a tak ďalej. Čo je absurdita, pretože keď si to pozrie človek z takého jednoduchého príkladu, že máš meter štvorcový, na ktorom rastie obilie, no koľko rokov budeš hovoriť, že sa ti tam urodí viac obilia? Dobre, urobíš mechanizáciu. Dobre, urobíš postreky. Dobre, urobíš modifikáciu génovú. A to všetko má ale dôsledky, hoci teda nejaké tie rasty si zabezpečil, ale som si istý, že to nebude tak fungovať, že to bude lineárne alebo exponenciálne stále narastať. No a s týmto sa teda musí popasovať ten človek, ktorý ide s myšlienkou, že idem podnikať. Musí si byť vedomý toho, že keď aj chce, aby mu to vyprodukovalo nejaký dôchodok, z ktorého on bude fungovať, tak zároveň by si mal vybrať činnosť, na ktorú má on disponované vlastné vlastnosti. Ak sa nepozná a nevie, aké vlastnosti má, aké talenty, čím disponuje, tak sa do toho ani nech nepúšťa. Je strašne veľa založených podnikov, ktoré spontánne vznikli, že Fero s Jurom na pive si povedali, poďme do toho. A potom to aj tak vyzerá a niekedy sa to podarí. Netvrdím, že nie, lebo náhodou sa teda trafili do tých vlastností. Zároveň aj očakávania, že zajtra budeme milionár. Hej? Alebo že každý rok mi to narastie. Čiže také falošné očakávania tiež deformujú ten pohľad na to podnikanie. Ale ak si vyberiem niečo, na čo mám vlastnosti, baví ma to, robím to rád, tak sa mi to v podstate stáva súčasťou života a neobťažuje ma to. Mám proste z toho radosť. Ja mám radosť osobne zo stretávania sa s ľuďmi, s tým, že niekomu môžem povedať, počúvaj, tam ten človek ti vie pomôcť. Zavolaj mu. Zavolám tomu človeku a poviem mu, prosím ťa, vedel by si tomuto, on ti tiež vie pomôcť. Obidvaja niečo dosiahnu a majú z toho radosť. Hej? Rád sa prezentujem pred ľuďmi, takže som rád, keď ma vnímajú pozitívne, keď počúvajú moje myšlienky, keď ich vedia ovplyvniť, keď začnú rozmýšľať nad tými vecami, ktoré hovorím. Myslím, že sú pozitívne ladené a že teda by mohli prospieť nielen podnikateľskému prostrediu. Hej? Že dávajú možnosť ľuďom otvárať si vedomie. Áno, tak toto je určite dôležité aj kvôli tomu začiatku, že vlastne aby mal človek rád to, s čím chce podnikať, lebo inak to v podstate ako keby nevydrží, neprekoná to začiatočné obdobie. Áno. No a mňa teda zaujímalo, teraz nejakým spôsobom načrtol aj to, že aká je tú funkciu zase toho tvojho podnikania a aký je možno, že teda nejaký výsledný produkt alebo ten výsledný produkt tej spoločnosti, hej, že z čoho v podstate tá tvoja spoločnosť čerpá, z čoho sa rozvíja a tak ďalej. Aha, takže mne sa tam trošku zlialo to. Chceš skôr vedieť výsledný produkt, ktorý má klient, ktorý je účastníkom projektu, alebo výsledný produkt mojej firmy? Hej, tú službu, vlastne ktorú... Áno, presne tak. Dobre. Výsledným produktom je viac vecí. Niektoré sú ľahšie pochopiteľné a merateľné a začnem s nimi. A to je, každý človek má nejakú šírku svojich vzťahov a keď začne podnikať, tak zistí, že z tej šírky vzťahov nie všetky vie uplatniť a dobre by mu padlo ešte kontakt tam alebo na nejakého iného človeka a ten môže zúžitkovať na rôzne veci. V marketingoch používajú slovo stakeholder. To znamená, že máme okolo seba či rodinu, či dodávateľov, či klientov, či média, verejnosť a tak ďalej. Kopec ľudí. Ale s tým, s kým sa poznáme dôverne, s tým vieme jednať viac a vytvárať s ním nielen komunikačný kanál, ale aj biznis. A toto tam je cieľom a výsledkom tejto podpory. Áno? V rámci toho, že tam nastávajú takéto dôverné kontakty, nám tí ľudia vedia odporučiť, nám vedia povedať, že áno, tam ten človek potrebuje toto a sú tzv. Predohriaté možnosti, príležitosti, kde už idem, že viem, že ten človek určite bude chcieť napríklad okná. Ale keď prídem za niekým, kto nechce okná, darmo ho budem presviečať a on bude rekonštruovať o 20 rokov, tak si ich nekúpi. Hej? To je taký polopatistický, jednoduchý príklad toho. Ale je tam množstvo ďalších otázok.
prídem do spoločenstva a niekto mi povie, že má veľmi dobrého grafika, webhostera a podobne, developera. A ja nejaká z týchto vecí mi vadí vo firme, nešlape mi dobre. Tak sa na to opýtam, ako to je. Možno získam lepšiu cenu, možno kvalitnejšieho dodávateľa, lepší partnerský dodávateľský vzťah. Niekedy dokonca môžem mať z toho taký profit, že ten dodávateľ je taký dobrý, že s ním spoločne vytvorím podnik a môj dodávateľský reťazec sa zapojí do môjho podnikania už potom v obchodných súvislostiach, že som spoluvlastníkom môjho dodávateľského reťazca. Napríklad môžem vytvárať aliancie nákupné. Sme viacerí, ktorí potrebujeme jednu vec, ale pri nákupe jednotlivo máme inú cenu a pri nákupe spoločne máme vyššiu. Máme takých členov, ktorí takéto úspory dokážu urobiť. Čiže to sú benefity potom toho spoločenstva. Tým pádom moja réžia klesá. Ja sa môžem ale rozprávať každý krát, či už na samotnom networkingu, alebo potom osobne s tými ľuďmi, ako riešili napríklad situáciu, čo sme mali jednu takú. Ráno mi prišlo 5 zo 6 servisákov a požadovalo vyšší plat. Alebo vraj nenastúpia do práce. Nie sú to jednoduché situácie, potom položia mnohý názor, ako čo riešili. Ten dotyčný si urobí nejakú svoju cestu, ale už vie, ako to dopadlo u tých druhých. Môžete si to predsa aj vygoogliť, môžete si to blogovať niekde alebo podobne. Áno, aj to sa dá. Pravdu povediac, mne tento ľudský spôsob, keď vám niekto odovzdá svoju skúsenosť, prípadá taký najlepší. A naozaj z toho ľudia veľmi čerpajú. Sú ľudia, ktorí prišli len preto, aby mali dostatok známostí z istých typov profesí, pretože pri ich činnosti ich vedia ponúknuť ako komplexnú potom dodávku. Vynikajúce. Prišli potom ľudia a stali sa členmi, ktorí nemali zo svojho okolia, zo svojho života nikoho, kto by ostal v podnikaní, všetci sú zamestnancami. A on sa teda nemá s kým deliť o tieto veci, ktoré zažíva, aké má problematiky, hoci ani nezbieral skúsenosti, ale potreboval sa o tom rozprávať. S niekým, kto chápe tie problémy, ktorými prechádza. Ľudia potom napokon začali chodiť spolu do fitka, na golf, hej, a rôzne iné veci. Jednoducho sa stali priateľmi už potom osobnými. Fungujeme 3. rok a za tie 3 roky takmer všetci obnovili svoje členstvo. A zrejme ho obnovujú, pretože im to vyhovuje, že je to veľmi dobré. Počet narastá účastníkov, členov. Takže naozaj na to reagujú ľudia, že je to niečo, čo im prináša hodnotu. No a akým spôsobom sa vy možno, že dorozumievate alebo teda aj tí ľudia, ktoré si vravel, že ktorí sú členmi, tak ako prídem, ja napríklad som prišiel, že mám teraz firmu prepravnú, hej, mám kamióny a tak ďalej a hľadám niekoho, kto má tiež takúto firmu, takýto biznis dopravou. Ja teraz prídem, zaplatím si teda členstvo, stanem sa členom. Ako ja nájdem tohoto človeka? Máte tam nejaké možno, že kolónky na tých ľudí? To asi nie, ale... Nepoužívame na to formuláre, v ktorých sa niečo špecifikuje a potom sa to niekde odosiela a matchuje, čiže spája sa, že toto patrí k tomu alebo k onomu. Hoci možno by to bolo zaujímavé, či sa to vôbec dá vypracovať. Ale tá rozmanitosť tých požiadaviek a tých potrieb je taká široká, že si nemyslím, že toto niekedy do digitálneho sveta vojde. Aspoň nie v tej šírke, ktorá sa používa pri týchto osobných alebo online stretnutiach. Ale funkciou každého podujatia a stretnutia je predstavenie sa tých účastníkov a členov, kde o sebe povedia nejakú charakteristiku, kto som, čo robím, ako to robím. A v prípade, že majú takéto požiadavky, to povie, hľadám to a to, ponúkam to a to, som prospešný tým a tým. A touto charakteristikou vyvolajú v človeku emóciu a podajú mu informáciu a ten druhý na to reaguje. Pozná niekto, kto je v tej a tej firme napríklad HR manažer. A garantujem, že na pár týždňov sa nájde taký, pretože možno aj štatistika Facebooku nám pomôže ako dôkaz, že každý 5. človek sa nejaký na 5. hop to volajú, sa každý na planéte pozná.
tak na Slovensku sa podľa mňa musí každý druhý, tretí poznať. A v skutočnosti to tak je. Veľakrát sa nám to osvedčilo, že po 2, po 3 týždňoch niekto niekoho odporúčil potom tam a tam, lebo cez prvého, druhého alebo tretieho známeho ho poznal. Napokon to poznáme aj zo sociálnych sietí a to spájanie na LinkedIne je veľmi podobné. Hej. Poznáte sa cez prvého, cez druhého. Ten princíp je rovnaký. Mm-hmm. Tak ako Slovensko tiež nie je nejaká moc veľká krajina, predsa len tu máme toľko obyvateľov ako niektoré väčšie mestá, hej, na svete. Takže je to určite pravda, že... Áno, ako menšie mesta v Číne, áno. Presne tak. No a čiže nie je to až taký veľký možno, že ani ten záber tých podnikateľov, takže určite verím tomu, že sa medzi sebou poznajú. A existuje ešte nejaká v podstate takáto istá firma, ako máš ty, alebo že máte tiež konkurenciu, možno nejakú platformu, alebo koho ty vlastne vnímaš ako supera konkurenciu? Ako supera nikoho. Vždy som vnímal, aj som to teda presadzoval v tom obchode, že človek má s konkurenciou pracovať ako s inšpiráciou, ako s podnetom, ponúkať mu spoluprácu a takisto byť pripravený na spoluprácu voči nemu. Je to totiž to najlepší spôsob toho, aby sme sa rozvíjali, aby sme sa vyvíjali. A zároveň, ak má človek v sebe dostatočnú etiku a morálku, tak nerobí tzv. Psie kusy, aby kradol niekomu jeho už existujúci biznis. Keď si ho vyberie ten dotyčný klient, pretože je v niečom lepší, tak to je prirodzený spôsob, ktorý na trhu funguje. To je tá trhová regulácia. Je tu niekoľko franšízových klubov a je tu veľa lokálnych klubov, ktoré sa venujú len nejakej malej oblasti a majú trošku inakší program, ale v zásade to vidím skôr ako dobré, ako progresívne, ak sú takéto. No pokiaľ je ich otvorenosť dostatočne veľká ako moja, že navzájom môžu tí členovia chodiť tam aj tam a nemajú voči tomu nejaký problém a tí členovia sa správajú eticky, tak je to ako keby ste mali veľa maličkých sietí a oni boli ešte poprepájané. No, nie je to dobré? No je to dobré. Lebo chceme predsa užitok pre toho klienta. Hej? To je Áno, presne tak. No a v podstate teraz, keď funguje ten online, tak aby som si to vedel možno, že nejakým spôsobom predstaviť, tak vy teraz voláte ako hromadne, napríklad cez takýto Zoom meeting, alebo vy ich len spojíte 1 na 1, alebo si prítomní, alebo nejaký z tvojich zamestnancov pri týchto meetingoch. Ako to vlastne teraz funguje? Že robíte aj hromadné, aj 1 na 1? Robíme vždy hromadné, aj tie fyzické boli vždy tieto hromadné. A potom sme odporúčali, aby tí členovia si urobili tie jednotlivé osobné stretnutia. A takto beží aj teraz, aj to teda bežalo predtým. Nakoľko v tých osobných je treba dlhší čas a pozornejšie sa rozprávať a vytvára sa taká intimnejšia atmosféra. Pri tých hromadných je potrebné predovšetkým dať tú základnú informáciu. Kto som, čo som a teda prečo sa so mnou treba rozprávať. Ono pri tých kto som, čo som a popise svojej firmy alebo svojho podnikania, ak niekto chodí častejšie na networking, už vie čítať riadky za. Už asi tuší, kto sú jeho klienti. Už asi tuší, ktoré oblasti odvetvia zasahuje. Kto by mohli byť jeho dodávateľia, partneri. Takže toto všetko postupne sa potom dopytuje v tom osobnom stretnutí a zisťuje tie väzby, ktoré by mohli byť prospešné na jednu aj na druhú stranu. Áno, chápem. Dobre, ja ti veľmi pekne ďakujem. Toto bola posledná otázka za dnešný rozhovor. Dúfam, že sa tvoja firma bude aj naďalej rozvíjať tak ako doteraz, lebo tá myšlienka, myslím si, že pekná, aj ten nápad. A
dúfam, že sa budeme ešte vidieť pri nejakej ďalšej časti a dúfam, že už to bude niekedy v čase, keď táto korona a všetky tieto veci pominú a urobíme ju snáď aj fyzicky. Ja ti ďakujem veľmi pekne za tento priestor, za milé uvedenie, zaujímavé otázky. Takisto ti želám, aby sa ti darilo a dúfam, že sa niekedy stretneme aj na networkingu, aby si tam spoznal zaujímavých ľudí a aby mohli potom prísť sa prezentovať k tebe. Áno, určite. Dobre, ďakujem, budem sa tešiť. Aj. Maj sa. Pekný deň, ahoj. Ahoj.